celé, však keď by to mali záujem developeri, tak... Nemôžeme toľko, nás nepustí... No a taký kus zase nikto nebude mať. No, sledujú. Hej, je to dosť veľká plocha. Tak od cesty ku... Daj ešte raz na výjavku. Ja som myslela na metre boja. 150 metrov. Navrhuje, aby lokalita číslo 8 IBV Dosť. Nie. Aby lokalita... Ale v platnosti v rozsahu zastávajú plochy. Ostala v platnosti. A tie osýpania vôbec sú prevedené, však ešte aj jedinárne sú. Navrhuje lokalita číslo 8 IBV bola navrhovaná na ploche bývalých VO mimo ornej pôdy. A to je preklasifikované, lebo napríklad v jedinárne on stále tvrdí, že to je orná pôda. Dobre, v územnom pláne bola navrhovaná. Lokalita číslo 8 platná územnom pláne bola navrhovaná. Nie. Prečítaj ešte raz. Čiže navrhuje, aby lokalita číslo 8 IBV v platnom územnom pláne v roku 2009. Nie, tam to musíš dodať. Navrhuje, aby lokalita číslo 8 IBV Ostáva v platnosti na zastávanej ploche VO mimo... Ale nemôže to byť, že ostáva v platnosti, lebo to nemôže byť, pretože tam je iné vlastne riešenie. Bola navrhovaná, navrhuje, aby lokalita číslo 8 IBV bola na... IBV vyčlenená. Bola navrhnutá na zastávanej časti VO mimo ornej pôdy. Alebo obrávanej pôdy. Čiže obecné zastupiteľstvo v Košickej Polianke navrhuje, aby lokalita číslo 8 IBV bola navrhnutá na zastávanej časti VO, čiže mimo ornej pôdy. No však dobre, že tam budú zase také presety. Budú tak... Dobre, nech sa majú. Ja viem, že vy neriešite vlastnícke vzťahy, ale tam sú určite dajaké seti. Textovo, jasne. Porozumeli návrhu uznesenia poslanci, poslankyňa. Tak dávam hlasovať, kto je za, aby obecné zastupiteľstvo obci Košická Polianka prijalo takýto návrh uznesenia. Kto je za? Za všetkých 5, ďakujem. Takže máme ďalší návrh uznesenia prijatý. Pracovný návrh IBV Bister, návrh pani Marie Čislakovej, Košická Polianka 164 zo dňa 12.2.2015, spisová značka 166/2015. V bode 4 ponechať výstavbu IBV Bister v celom rozsahu pozemkov. To sa opakovalo aj v ďalšej pripomienke od pani Marie Kederovej, Košická Polianka 9 a od návrhu pani Agnesy Takáčovej, Košická Polianka 74. Tam boli aj iné pripomienky potom obyvateľov, keď sme prejednávali územný plán, aby nebola iba časť tej IBV Bister, ale aby celé až po hranicu katastra bolo ponechné. Tak to bolo? Máte nás. Celý ten kopec. Áno, v No podstate. nie celkom kopec hore, Tak, smerom k hranici Bisteru, áno, aby sme... Takže navrhujem obecnému zastupiteľstvu obci Košickej Polianke, aby lokalita IBV Bister bola situovaná na všetkých pozemkoch predmetnom území. to sa nedá takto. To tak sa Dobre. nedá. Ja neviem, chcete to tak, že vlastne to je lokalita navyše. No to je lokalita navyše, to budeme musieť potom znovu prerokovať. Takže jedine to môže ísť ako rezerva dlhodobá. Ako výhľad. Ale tým, že vlastne problém tam nevidel, lebo keď sa náhodou tí majitelia lokality dajú dokopy, Môžu si urobiť áno, dobre, toto je smerodajné. Takže jak to štylizujeme, aby to nebol celý ten záber pozemkov, ale ja. Ale neviem, či to aj tam nebolo v tom, ktorý sme na doplnku ako výhľadová plocha na ďalšiu výstavbu. Bola výhľad, a nemáme ten novšiu, tam bolo asi, že nepôjde jeden rad, ale dva rady do To je 6. že cez stredom, že pôjde IBV 6. 6. Tu je celý kopec. Áno, a toto vlastne, tu sme dali iba takto, moment. Takže takto, hej, ale dali sme to
Ako výhľad? Ako výhľad to bolo ako návrh. Asi je tu slabička. Aha, toto nie je tá mierka. Dajme podrobnejšiu mierku. No, čiže ďalej, Prosím, to je už ďalej. odlišie, pani inžinierka, prosím ťa. Čiže nemali sme tam kreslenú ako výhľad. Čiže... Rozsahuje podľa doplatných zimného plánu. Nie. Oni chcú, aby vlastne táto lokalita, ktorá je tu navrhovaná ako v etape návrh, A pôvodne bola predĺžená smerom k Bystrovu, ale v podstate teraz nie je možné pridávať podľa zákona novú plochu, iba uberať, tak môžeme to dať, že tejto požiadavke sa dá vyhovieť jedine v etape výhľad. A v pôvodnom? V pôvodnom je len tu. hej. Aha. V pôvodnom je tu, my sme to rozšírili smerom hore, lebo sme dali cestu, aby to bolo obojstranne. No a teraz sme do výhľadu dali cestu, ale nedali sme tam vlastne výstavbu rodinných domov. Čiže môže sa to tak sformulovať, že v požiadavke pani tej a tej sa vyhovie zakreslením v etape výhľad smerom na Byster. To znamená, že bude... Dostupnosť výstavby bude od obce smerom ku Bysteru, čiže tá náväznosť, aj tam, keď sa vybudujú tie prvé domov, čo tam už je navrhované, tak ešte nedovolili. Ale vlastne oni, keby tí vlastníci sa zgrupili a dohodli, toto nie je problém to riešiť. Vieš, rozparcelovanie pozemkov a takto vlastne rieši to vlastne ako zónu. Hej. Nie celkom, lebo najprv musí byť toto postavené a až potom môže následne ísť tam tá etapa, lebo aby nebolo tak, že tu je jeden dom a potom, hej, lebo tá lokalita, o ktorej teraz hovoríme, že smerom na Byster, nie je tu poňatá do návrhu, lebo vtedy ste nechceli. To bolo myslené, že Počkaj, Jožko. celé pozemky, aby sa zúbali. Do bolisky. To je Celé pozemky. Nie, moment, ako teraz vy ste mali tú požiadavku. Hej, a No a ako ste chceli, že aby boli až úplne na kopec k vodojemu? Tu je cesta štátu, kde sa to... Tu je cesta. Tu je cesta štátna. Dobre, ale tak oni tam nebudú. Tak by som sa dali na celé. Ale tu je dvojradová ulica. No hej, ale... To je ďalšia cesta. čiže poťahnuť. A veľké závažnosť vlastne vody. To by bol už nový záber poľnohospodárskej pôdy a to už vlastne sa nedá pridávať v tejto etape. Tam oni mysleli, že keď bere, tak celé pozemky. To je asi toto, ale bola aj požiadavka presne to, že aj predĺžiť. Čiže asi od Aj nás smerom takto, ale určite bola požiadavka aj nebola písomne, nebola daná v termíne. Dobre. A nikto neriešil, jak nám idú pozemky, to je tá chyba. Nikto nerieši, že pozemok ide tak a Treba na 177 sa pýtať, prečo sa Nie, nepýtali, jak nie, lebo vlastne ako nedá sa vlastne, lebo majetkoprávne vzťahy sa nedajú vlastne Ja raz rešpektovať na rozumiem, ale že 100%, lebo musíme aj verejné pripomienky mohli dať priestory predtým, určiť. kto tu chodil, lebo ja som tu nebola a videli, že proste to ide naprieč pozemkami. Nejde presne po pozemkoch. A nikde No ale ani nemôže ísť. Ani Nie, nemôže, pozemky jasné. majú určovať, že kde sa bude Vrstevnice stavať, a kde tak je to ďalej. normálne, kde je prístup na cesty siete. Áno, áno. Je to No a finančná tým pádom cesta, sa tak kúskuje nemohli zase. stavať hore. To je len pozdĺž cesty. Že by bol výjazd. Takže chce všetko. Nie, ani tak sa nedá celkom, iba to výhľadovo, ale výhľadovo. Iba ostane podľa návrhu. Dobre, a zvyšok bude. Na základe toho, že je tu s tým problém, ďalej zriešiť, takže navrhujem IBV, aby bolo v pôvodnom ponechané. Že ostatné parcely budú... Dajú sa to potom riešiť v tom výhľade, v tej etape, hej, akože Smerom na Byster. riešenie ako územný plán zóny. Nie, Nie. nie je územný plán zóny.
územnom pláne to bude zakreslené ako výhľadové. Etape výhľad. Áno. Záväzná časť a výhľadová. Áno, Tak, áno, záväzná výhľadová. Navrhovaná a výhľad. A teraz uznesenie. 22. Tiež storočie. sledujeme. No, musím, že bola pripomienka od nich. Čiže aby lokalita IBV Bister bola zachovaná a Zachovaná v pôvodnom Z pôvodného návrhu. pôvodnom rozsahu. Stačí sa Všetko ostatné bude. a všetko. Nie, Nie, všetko nie. ostatné. Že nemusím to- Všetko ostatné nie, lebo tam Rozšírenie. lebo Rozšírenie. chceli rozšírenie smerom k Vodojemu more. A rozšírenie IBV Smerom na Bister. Nie, to je predĺženie, nazvime to. To je predĺženie. Predĺženie. Tak rozšírenie, predĺženie. No. Predĺženie Lokality smerom na Bister. bude v etape výhľad. Bude Bude zaradené do Zakreslené. Etape nepozrieť. výhľad. Celá potom. No tak prečítam návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Košickej Polianke navrhuje, aby lokalita IBV Bister bola zachovaná v pôvodnom rozsahu a predĺženie smerom na Bister bude zakreslené v etape výhľad. Dávam hlasovať, kto je za to, aby obecné zastupiteľstvo prijalo predložený návrh uznesenia. Za všetkých 5 poslancov ďakujem, konštatujem, že uznesenie je prijaté. Pracovný názov pripomienok IBV Good Cafe. Opäť návrh pani Marie Čislákovej, Košická Polianka 164 zo dňa 12.2.2015, spisová značka 166/2015. V bode 4 svojich pripomienok navrhovala ponechať výstavbu IBV alebo zamerať, ale neviem už to teraz správne, ja už menala, lebo už nevážem. Výstavbu IBV Good Cafe v celom rozsahu pozemkov opäť. A ten istý návrh bol aj u pani Agnesy Takáčovej, Košická Polianka 74. Ten Good Cafe tam bolo, že neboli zabrané pozemky až k potoku. Dobre si pamätám, keď sme to riešili. Tak to bolo. Jožko, tak to bolo, že... Hej, potok robí hranicu a trebalo ako riešiť ten potok, aby... To je také, ten potok tam je... Podľa zákona vlastne Musí byť nejaká hranica. prístup správcu Prístup správcu, teraz som to riešila, áno, a nemá skade sa dostať. vodnému toku, takže tam je to potrebné z toho hľadiska Rezerva zachovať. musí byť, aby bolo zaplavované. Nemôžno využiť. Nemôže byť každý okolky. centimetr. Takže na základe toho, že vlastne by to nebolo v súlade so zákonom a Slovenský vodohospodársky podnik musí takisto, má tam svoje vlastníctvo, to je jeho, takže musí mať prístup k toku. Takže navrhujem zastupiteľstvu, aby táto lokalita IBV Good Cafe bola ponechaná v návrhu, ako bolo navrhované v zmenách a doplnkoch pôvodnom. Áno, zmena a doplnku. Zmenách a doplnkoch. Čiže počkaj, navrhuje, aby Bola zachovaná podľa pôvodného návrhu zmien a doplnkov územného plánu obce. Doplnkov územného plánu obce. Porozumeli, pani poslanci, poslankyne? Dávam hlasovať. Ešte prečítaš raz? Prečítam. Čiže obecné zastupiteľstvo v Košickej Polianke navrhuje, aby lokalita IBV Good Cafe bola zachovaná podľa pôvodného návrhu zmien a doplnkov územného plánu obce. To znamená, že by mal tam byť prístup obidvoch strán, aby Áno, sa musí tam byť povodie prístup do obidvoch strán. podroží. Áno, povodie Bodvy a Hornádu. Teraz som Čiže, ale tie pozemky patria ľuďom a musia im nechať. musí byť zachovaný prístup. Nikto, to je vždycky, ten pozemok nikto neberie. Pozemok vždycky ostane No, vlastníctvom toho. ja chápem, akože na liste vlastníctva je vlastník, ktorý to tam má, ale musí Zákon. sprístupniť. Takzvaný vodný záchranné pásmo. Takzvaný musí vodný byť zákon hovorí, že musí byť ochranné prístup Tak potom, zachovaný. jak si môžu tie ploty dávať za potoky a tak ďalej, asi nie.
Teraz to zase tu Martuška nevyriešime. Dobre, ale ja... Riešim to na priestupkových konaniach, všelijakých Dobre, stiažnostiach, takže dobre, všetko, čo je chápem. na papieri, Čiže riešime. ohradiť si môže, ale až sa... 5 metrov Určitou. je stanovená hranica okolo malých vodných tokov. Malých vodných tokov. A ani Tori sa nesprístupňa na Težke, tak to bereš. No, Tak ktorý sa, napríklad, keď sa vyleje, ona vie, pokade je. Ona má tiež svoje základné. dobre, takže dávam hlasovať, kto je za, aby Tam obecné tiež zastupiteľstvo proste. prijalo návrh, ktorý prečítal Jožko pred chvíľou. No. Áno. Za. Kto je za, všetci prijatí, ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Pracovný názov pripomienky: zrušenie obory pre diviakov v navrhovanej lokalite. Zasa návrh pani Marie Čislakovej, Košická Polianka 164, zo dňa 12. februára 2015, spisová značka 166/2015. Bode 2 svojej žiadosti alebo pripomienky respektíve uvádza zrušiť oboru pre diviakov v lokalite Beremba. Ale tá obora tam bola? Či je? Tam je návrh. Pani Ja aj inžinierka návrh. vypracovala v návrhu a zmenách, navrhovala oboru pre diviakov. Dávam teraz do pléna. Ja sa chcem Obora. spýtať, tam nie je náhodou, už nestávajú teraz tú oboru? Nie. Neviem. Ale kvôli čomu tú oboru? Nie, Však oni ani to tam neviem. Ja vám niečo k tomu môžem na chvíľočku Kvôli vysvetliť. čomu tú oboru? Hej, lebo keď som sa prechádzala po vašom katastri, tak som zistila, že tie vaše divé svine vám chodia po celom. No tak sa pýtam na čo. Takže to bol ako jeden z hlavných dôvodov, to je jedno, kto postaví tú oboru. Áno. Hej. Územný plán nerieši kto. Jednoducho má logiku, aby sa vyčlenil v katastri priestor, ktorý by určil mantinely, kade môžu. Čiže väzenie pre prasiatka, tak. Áno, a nech sa tam hospodári, nech vlastne sa ten stav nejako reguluje a ostatné územie, aby sa očistilo od ich nájazdov. Hej? Čiže vlastne je to logika. Len to, že kde presne bude tá obora, ja som si vymyslela, kde sa mi videlo, že z Google Maps som videla, že tam je to najviac zarastené a tam sa nič s tým nerobí. Príjmeme to výhľadovo, lebo aj pani Čislaková v svojich pripomienkach alebo námietkach vyjadrila, že vlastne o les sa starajú oni, čo sú spoločenstvo vlastníkov Združenie týchto lesov, ale ty keď dáš výhľad, nie je to záväzné. No, Nikto tú oboru tam nepôjde robiť. No, len takto. Dobre, to môže byť. Keď to dáme do výhľadu, A potom tam tak nese to mať zase válka. môže byť tak, že to nebude nikdy. To povie. Ale bude to tá... Ja viem, že ju chceš, ale tu nie. Ale ja vám len dobre chcem. Ale dobre, však nech tam ostane, však bude alebo nebude. Pokiaľ je možné, že to bude vo výhľade, môže to byť zapísané, Ani však podrijú ľudia sa, sa nie? modernizujú, prichádzajú noví ľudia, z mesta ľudia, To treba lebo nechať, starí lebo... ľudia zomierajú. Ale aj tak, aj Kľudne výhľadovo môže by byť. som mala nakresliť niekde tú čiaru. A pravdepodobne, no a ja si môžem zase nakresliť, jak ja chcem, lebo tam to bolo kvôli tomu, lebo vlastne tú časť lesa, ktorú som určila, lebo obora musí mať aj trošku lesa, aj trošku pasienkov, proste tie prasiatka musia mať svoje teritorium, ktoré je aj tak, hej. Čiže potom by som to zakreslila niekde iným smerom, ale zase ako výhľad, hej. Viete, možno, že len ľuďom ide o to, aby že nie práve na mojom pozemku, to sa boja. Ja viem. Ale viete, ono Nikdy do sa to budúcna, uvidíte, tu bude toľko cudzích ľudí, že vlastne budú Dobre, sa naši ideme k našej čudovať. obore. Môže Dáme Nevidíme, výhľadovo. ale dobre. Porozumiete? výhľadovo dáme, môže, nemusí. Dobre, takže navrhujem obecnému zastupiteľstvu, aby v lokalite Beremba bola navrhovaná obora pre diviaky situovaná výhľadovo. Zaradená výhľadovo. No, Zaradená do etapy výhľad. Lokalita Beremba je ktorá lokalita? To je ten malý les. Ja viem, to je len ten les. Ten malý les. Ona práve o tú lokalitu Berembu išlo. Ale ja viem, práve za to si myslím, že tú lokalitu Beremba ani nemusíme vlastne dať do obory, ani do výhľadu. Takže ju môžeme My ju zrušiť. môžeme, nie zrušiť. Nie Verembu, ale že časť Inde lesa a časť, inde časť nejakých lokalizovať pasienkov. vlastne. Dobre, takže, dobre, už teraz chápem, takže navrhujeme, obecnému Lokalitu zastupiteľstvu navrhuje, Oni si ich dáme. aby obora pre diviaky bola riešená Výhľadovo, výhľadovo. Katastri, konec, bodka.
V rámci katastra. Výhľadovo v rámci katastra. A pôjdu za to rysu. Čiže... No skús, Jožko. Áno. Čiže definitívny ten návrh. Obecné zastupiteľstvo v Košickej Polianke navrhuje, aby obora pre diviaky bola riešená výhľadovo v rámci katastra obce Košická Polianka. Áno, správne. Porozumeli? Párov, dobre? Dávam hlasovať, kto je za. Všetci 5, ďakujem. Uznesenie bolo prijaté, konštatujem. Ďalší pracovný názov nejakej zmeny alebo námietky. Zmena trasy teplovodu Olšovany Košice. Opäť to bol návrh pani Marie Čislákovej. Ona v bode 3 svojich návrhov písala, že navrhuje ponechať trasu teplovodu Olšany Košice. No to tam aj bolo ponechané, lebo vlastne to trasovanie aj správca budúceho teplovodu zamietol v tej časti, kde bola oboranovaná, ale v tej lokalite, ktorá je výhľadovo pre bývanie, tam umožnil vlastne pretrasovanie. Musíme to prejednávať, to pripomienku. Tak je to vyriešené. Je to vyriešené, takže nemusíme vlastne príjmať. Super. Dobre. Tuto pripomienku pani Čislákovej bolo vyriešené kvôli tomu, že tam bol vlastník toho teplovodu sa vyjadroval. Dobre, takže nemusíme to prejednať. Čiže uznesenie nebude žiadne. Nie, ideme ďalej. IBV, Rigomedze, prístupová cesta. Bol tam návrh pani Marie Kederovej, Košická Polianka číslo 9 zo dňa 16. februára 2015, spisová značka 174/2015, kde v bode 1 navrhuje, aby bola zabratá orná pôda ako ochranné pásmo, trvalý porast pre už vystavané rodinné, ale to mám asi zle, aby nebola zrejme, ne? To sa musím pozrieť na to. Momentiček. Aby nebolo. Aby asi tam nebolo, čo pani navrhovala. Hej, aby nebolo, len ja musím sa pozrieť, lebo to nemôžem. Ale je tam, Jožko, prečítaj, návrh manželov tam, Roberta a... Návrh manželov Roberta a Evy Juhlasových, Košická Polianka 227 a manželov Ladislava a Martiny Juhlasových, tiež Košická Polianka 227. V bode 1.2 návrhu zakúpenie parciel katastrálnom území Košická Polianka, Slovenský pozemkový fond Košická Polianka na vytvorenie prístupovej cesty k lokalite Rigomedze a nesúhlas s ponechaním pôvodného bykoridoru, ale návrh, aby cesta viedla podľa zamerania pána inžiniera Gazdíka. Pán František Mrázko, nesúhlas s ponechaným pôvodného bykoridoru, ale návrh, aby viedla cesta podľa zamerania pána Gazdíka. A samozrejme tam došlo k omylu, ale iba administratívnemu. Tam pani Maria Kederová zásadne je proti tomu, aby bola zabratá pôda, hej? Tá orná pôda na ochranné pásmo. K tomu toľko. Asi pani inžinierka, to sme už riešili, nie? Ale naposledy sme sa dohodli na tom, že je potrebné, aby na začiatku boli dva vlastne výjazdy a potom sa tam môže spojiť do jedného, ale aj ten jeden musí vlastne mať tie parametre, že minimálne tých 12 metrov, aby sa tam zmestil aj zem. Čiže vlastne na tom sme sa dohodli, že určite z časti tam pôjdu. No, že vlastne, no neviem, čo mala na mysli podľa zamerania, hej? Lebo zameranie je jedna vec a to, že územný plán musí určiť hranicu medzi verejným a súkromným priestorom a verejný priestor musí umožňovať vlastne aj tomu, že tam bude komunikácia, chodník, zeleň a tak, takže vlastne ten prístup bude upresnený, potom tie podmienky budú upresnené v ďalších stupňoch, ale sformulovať to potrebujeme, že tam budú vlastne dve cesty, ktoré sa kdesi spoja. Tak to bolo, nenaposledy Rigomedze. Tak sme sa dohodli. V zmysle posledného stretnutia vlastne. Áno, so záverov. Záverov posledného. Áno. Takže táto prístupová cesta Rigomedze, navrhujem obecnému zastupiteľstvu, aby bola vyriešená v zmysle záverov z posledného stretnutia vlastníkmi dotknutých nehnuteľností. Dalo by sa to nejak ukázať, že tam máme pekne tie Rigomedze, máme tam ulicu, že nie je nejakým spôsobom, kde vlastne musí prístupové cesty.
Sice cesta, krátke, ale ktorá trošku ide, vám predržím. jedna cesta, ktorá ide smerom hore a je úzka, nie je možné, aby bola obojstranná. Hej, čiže dvojsmerná teda. Takže tu musí ísť ešte jedna cesta, ktorá pôjde nižšie a tie dve sa potom stretnú a pôjdu ako jedna. Hej, a znova vlastne na konci musia obísť tú časť, kde je trafná stanica. Hej. Čiže je možné, že tu vznikne ešte jedna slepá ulička, aby sprístupnila tieto nadmerné pozemky. Hej. A tým pádom vlastne táto časť bude s dvoma cestami, ale vlastne uličný priestor bude musieť byť minimálne 12 metrov. Hej. Čiže v tom smysle. Hej. Na tom tí vlastne súhlasili, takže nie je problém. Máš to naplánované? Čiže návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo v Košickej Polianke navrhuje, aby bola vytvorená prístupová cesta k lokalite IBV Rigomeze v zmysle záverov stretnutia vlastníkov dotknutých. V zmysle posledný, v zmysle záverov posledný. Ale to bolo kedy to bolo? Musí byť dátum nejaký Nevieš, kedy to bolo? Nejaký záver? mesiac aspoň. 19.5.2015, 18. hodine. Hodinu nie. A minúty? Tak, čiže ešte raz prečítam, že to bolo presné. Obecné zastupiteľstvo v Košickej Polianke navrhuje, aby bola vytvorená prístupová cesta k lokalite IBV Rigomeze v zmysle záverov posledného z dátumu 19.5.2015. Nemusí byť posledného. Zo záverov. V zmysle záverov. Stretnutia vlastníkov dotknutých. 19.5. 19.5. Čo ty si mal 15. Štátnice. Iba že tak mi to chodí po rozume. Dobre porozumeli? Dávam hlasovať. Kto je za, aby obecné zastupiteľstvo prijalo uznesenie v takomto znení? Ďakujem, všetci prijatí, uznesenie je prijaté. Ďalšiu pripomienku som si nazvala, že IBV cesta za Horvátovými stred obce. To sú noví pani riaditeľka a Oroz, jak býva a títo tam na začiatku. Je tu návrh pani Jolany Horvátovej, Košická Polianka 48, zo dňa 16. februára 2015, spisová značka 173/2015, kde v bode 1 navrhuje nepokračovanie cesty v predmetnej lokalite, kde sú už postavené aj rozostávané rodinné domy. Takže. Dobre, tomu rozumiem. Jedná sa o túto cestu, kde už sú postavené domy, aby ďalej nepokračoval. Áno, a ja na základe toho, pani Jolana Horvátová nám navrhovala, aby to nepokračovala cesta. Žiaľ Bohu, alebo chvála Bohu, je záujem ďalších stavať. Takže ja navrhujem, aby tá cesta pokračovala. A teda bola ako bolo naplánované, teda zaprojektované v zmysle územného plánu v roku 2009. V zmysle zmien a doplnkov. Áno, teda bola otočka. Áno, takže aby bola, takisto Jožka, ak máš to tak. Čiže aby nebolo vyholené predmetom návrhu, aby cesta bola... Nie, to je blbosť, to ja som si robila. Dobre, čiže... Tak sme mali to jedno myslenie, že podľa navrhovaných zmien a doplnkov. Tak, aby cesta... Ktorým sa nevykonalo. Čiže aby cesta... Aby zostalo bez zmien. Aby zostala... Jaké je to číslo IBV tam? V zmysle. Bola zákona podľa pôvodného návrhu zmien a doplnkov pôvodného plánu. V zmysle zmien a doplnkov. Karol, to je aké IBV číslo tam? Je tu. Ale to je iba výhľad. Ja nehovorím, že tá cesta tam bude zajtra alebo na pozajtra. Tam domy sú, oni tiež chceli len písomne, nedali pripomienku, iba pani Horvátová dala pripomienku. To bolo všetko zrušené, mne prišiel papier z Bratislavy.